Politici si zvolili za letnú predvolebnú tému medvede, strašia ich útokmi a chcú ich strieľať. Pridala sa tento týždeň dokonca aj prezidentka Čaputová, ktorá vyhlásila, že nie je správne podceňovať ani ignorovať problém okolo medveďov, ktoré stratili plachosť. Sú medvede na Slovensku naozaj nebezpečné a vymkli sa spod kontroly, ako tvrdia niektorí politici? Spýtam sa Erika Baláža, ochranára, ktorý medvede študuje a točí o nich aj dokumenty. Dobrý deň. Dobrý deň, pán. Pán Baláš, báli ste sa niekedy medveďa? No, niekedy som sa bál, pretože ja tých stretnutí mám stovky a keď človek stretne medveďa na vzdialenosť niekoľkých metrov, tak samozrejme na chvíľučku sa zlákne, ale potom, keď sa správa normálne, tak aj ten medveď sa správa normálne, medveď odíde a je to všetko v poriadku. Nemôžem povedať, že by som sa nikdy nebál, ale tie bežné stretnutia sú také, že je to úplne v pohode. Ja vidím niekde medveďa väčšinou na väčšiu vzdialenosť a pásť paradoxne častokrát na tráve alebo žerú kvietky, alebo vyhrabávajú niekde mravce, papajú čučoriebky. Môžem ich sledovať celý deň a je to úplne v pohode, keď ma zacítia, utečú. Sú tie blízke stretnutia, ktoré môžu byť chvíľku akoby nejaké napätie, ale nemyslím si, že to je niečo, čo ľudí ohrozuje v tých horách. Treba si pozrieť štatistiky horskej služby minulý rok. Sme mali desiatky úmrtí, myslím si, že to číslo je okolo 50 v horách a nikoho nezabil medveď. Samozrejme, stať sa to môže, ale to riziko nejakého pošmyknutia a pádu, alebo že na vás padne nejaký kameň, alebo sa naozaj šmyknete na snehovom poli ešte teraz v Tatrách, to sú ďaleko väčšie rizika ako to, že vás v lese niekde napadne medveď. Naozaj je to, tá panika je až absurdná. No a prečo tá panika vlastne, a kedy to približne začalo práve tento strach ľudí, respektíve vy teda nestredávate tých medveďov, ktorí stratili tú plachosť, keď budem parafrázovať prezidentku Čaputovú? No ja pravdu povediac, ja chodím stále len do tých takých divokých území, kde tie medvede stále sa správajú normálne, nezmenili správanie. Povedal by som, že aj celkovo na Slovensku tých medveďov, ktoré majú zmenené správanie v tom zmysle, že už nie sú plaché, že sa neboja ľudí, treba chodia do tých obcí, do intravilánov, vyberajú odpadky z kontajnerov, tak tých nie je veľa, pretože keď taký medveď vznikne, máme teraz ten zásahový tím, tak vlastne ten postup je taký, že keď sú opakované hlásenia, ten zásahový tím tam príde, označia toho medveďa farebne, vidia, že ten istý jedinec sa vracia do intravilánu a najčastejšie taký jedinec skončí vlastne eutanáziou, oni ho uspia a potom ho usmrtia. Takže tie medvede, mali sme tie prípady ešte v minulom roku, predminulom, vo Vysokých Tatrách, v Smokovci a tých okolitých osadách. A dopadlo to tak, že mnohé tie kontajnery boli už zabezpečené, to znamená, že ten prístup k odpadom sa zmenšil. Niektoré jedince, ktoré mali veľmi silný návyk na tie odpadky, tak boli usmrtené. A teraz tých hlásení ďaleko menej, existujú štatistiky zase toho zásahového tímu, ktoré ukazujú, že takéto preventívne opatrenia veľmi dobre fungujú. Takže takéto kontajnerové alebo synantropné medvede, oni sa vyskytovali v minulosti aj dávno, dávno. Ja si pamätám ešte v 80. rokoch v Bráčkovej doline napríklad boli také medvede. V 90. rokoch Demenovská dolina. Tam každý rok sa strieľali medvede, napadali ľudí, auta zrážali medvede. Vyriešil sa problém s odpadmi a ten problém s medveďmi zanikol v priebehu veľmi krátkeho času. Napriek tomu, že v minulosti tam ten odstrel bol, odstrel nepomáhal. Takže to ja len chcem ukázať, že tie preventívne opatrenia fungujú veľmi efektívne. No a keď hovoríte, že teda, lebo tú Demenovskú dolinu ste spomínali už viackrát vo vašich rozhovoroch, že teda nepomohol odstrel, ale pomohlo zabezpečiť odpad. Čo to je zabezpečiť odpad? Ako si to mám predstaviť? Existujú rôzne typy kontajnerov, do ktorých sa medvede nevedia dostať. Existujú technické riešenia. Niekedy je to také, že vlastne celé tie stoiská sa ohradia nejakou klietkou, ktorá je zamknutá a človek, keď chce vysypať odpad, tak vlastne si to musí odomknúť a medveď sa tam nedostane. Ale sú aj také jednoduchšie nádoby, ktoré majú také špeciálne zatváranie, že vlastne medveď nevie nejako zo spodu sa tam dostať, povoliť nejakú poistku a otvoriť si to. Ale nejde len vlastne o tie odpady, lebo to sa týka hlavne tých turistických stredísk, ktoré sú hlboko v horách, ale potom sú to aj tie okolia dedín, kde vlastne tie medvede chodia treba do tých starých ovocných sadov alebo do tých kukuričných polí, dostávajú sa bližšie k ľuďom a aj tam existujú nejaké preventívne opatrenia a tu sa objektívne sa dejú nejaké zmeny v tej krajine. Na tie zmeny reagujú aj medvede, tým, že vlastne sa dostávajú bližšie k dedinám a k ľuďom a my vlastne na to musíme nejakým spôsobom reagovať tak, ako sme na to vždy reagovali, keď ľudia tu žili na Slovensku v horách a žili tu aj medvedia vo tých stovky rokov a jednoducho neexistuje, že by
napríklad tí pastieri oviec pred 100 rokmi si nechránili svoju čriedu, jednoducho mali tam tých čuvačov a tie psi sa snažili ochrániť ovce, dobytok a boli v tom väčšinou veľmi efektívni, takže my nemôžeme prestať robiť tieto veci, ak tu chceme žiť s divými zvieratami. Boris Kollár povedal, že stovky medveďov treba regulovať. Inými slovami teda hovorí, že podľa neho stovky medveďov treba zastreliť. Je to zlý nápad? Nemuselo by to vôbec pomôcť, aj keby zastrelilo niekoľko 100 medveďov a súčasne by sa neurobili preventívne opatrenia, tak by sa nič nezmenilo, pretože ako to bolo v prípade tých kontajnerov v Demenovskej doline, strieľali sa medvede, nepomohlo to, stále nové a nové. Jednoducho, keď je tá príležitosť, tak tie medvede stále budú chodiť za tou potravou a keď sa medvede odstrelia, tak tam prídu iné medvede, takže jediné riešenie by bolo potom akoby zastreliť všetky medvede. Určite toto nebude fungovať a nemyslím si, že ani by to nebolo v súlade so zákonom, ani to podľa mňa nie je v súlade s etikou a najmä máme iné riešenia. Ja nehovorím, že medvede netreba loviť, ale mal by byť nejaký postup. Možno stručne by som len povedal, že ako si to ja predstavujem. Je to jedna z mojich ďalších otázok, čiže samozrejme povedzte, lebo hovoríte, že teda skutočné riešenia sú komplexné a teda majú rôzne preventívne opatrenia, tak som pochopila, že tie čuvače, to je dobrý nápad, aby strážili dobytok a ovce a zabezpečiť kontajnery, čo ďalej? No, sú to tie také ako, no je tých oblastí viacej. Jedno sú tie preventívne opatrenia, napríklad elektrické ohradníky, opäť ale tie elektrické ohradníky musia byť urobené dobre. Lebo keď napríklad sú len dva drôty natiahnuté niekde okolo kukuričného pola a medzi tými drôtmi je veľká medzera, tak ten medveď jednoducho cez to skočí a aj keď dostane nejakú jemnú ranku, tak jemu to až tak veľmi nevadí. Keď sú tam ale štyri drôty, ktoré sú blízko pri sebe a to napätie je väčšie a ten drôt je hrubší, tak na tie medvede to funguje. Čiže je potrebné akoby aj tie opatrenia robiť dobre, že tie preventívne opatrenia to je jedna z vecí, ale ďalšia vec je napríklad aj informovanie ľudí, pretože aj tí ľudia, ktorí žijú v tých regiónoch, musia vedieť, aké preventívne opatrenia robiť, pretože niekedy, to sa týka už komunikácie, to je vlastne taká akoby iná téma, niekedy chodia medvede k ľuďom do záhrady a vlastne tam je jediný problém, že oni si neobrali slivky. Hej, tak vlastne strasiem tú slivku a vyniesiem tie slivky niekde mimo mojej záhrady a už mi tam medveď nebude chodiť, keď chodí na slivky. Alebo teraz, čo boli tie prípady a bolo ich aj viacej v minulosti, keď idem do lesa na prechádzku, tak nemal by som mať voľne pusteného psa, aj keď idem do územia, kde žije medveď, pretože tie psi veľmi často začnú naháňať buď medveďa, alebo medvediatka. A to je veľmi riziková situácia. Takže keď ten človek vie, že idem do prírody, tak radšej poďme dvaja, traja spolu, psa si nechám na vodítku a už sa cítim bezpečnejšie, lebo viem, že robím nejaké opatrenie, ktoré ma chráni. A vlastne tu podľa mňa štát do veľkej miery zlyháva v tom, že tie správy národných parkov, chránených krajinných oblastí mali desiatky rokov komunikovať s ľuďmi, učiť ich, ako sa správať pri stretnutiach s medveďmi, čo robiť, keď je nejaký konflikt, ako robiť preventívne opatrenia, komu volať, keď mám nejaký problém. A vlastne tá komunikácia sa zanedbala. Tí ľudia sa častokrát nevedia, ako sa majú správať, nevedia, čo majú robiť. Majú pocit, že nikto nerieši ich problém a sú jednoducho naštvatí. A ešte keď tí populisti akoby zvyšujú tú emóciu, tak nie je to dobré. A jednoducho treba to takto komplexne riešiť. A ešte by som povedal možno jednu veľmi dôležitú vec. A je potrebné, aby boli chránené aj biotopy, pretože ten medveď, pokiaľ má napríklad staré lesy, ktorých sú, je dostatok bukvíc a on žerie tie bukvíce, on nepôjde do kukurice. Alebo u nás v Tatrách sú limbové lesy, kde chodia na limbové oriešky. A keď sú limbové oriešky, to je pre nich viac ako kukuričné pole. Čiže ochrana biotopov je tiež súčasťou toho celého. My keď tým medveďom zaberáme priestor, vyrúbeme lesy, všade sú cesty, jednoducho berieme im aj čiastočne tú potravu, ktorú oni majú prirodzenú. Tak. Ja vás inak počujem, vás neprerušuje, čiže možno len trošku vám hapruje signál. No, toto bola presne jedna z mojich... Dobre, už sme späť. Toto bola presne jedna z mojich ďalších otázok pri tom vzdelávaní, o ktorom ste hovorili. Ja keď som teda napríklad išla po národných parkoch Spojených štátov amerických, tak napríklad v Yosemite parku sú všade upozornenia na medvede. A sú tam všade také tie klietky, do ktorých majú dávať všetci jedlo, aby sa presne k tomu jedlu tie medvede nedostali. Všade sú tam upozornenia, všade sú tam letáky, všade sú tam značky. Zdá sa, ako keby sa tam naučili prosto s tými medveďmi žiť.
Áno, toto potrebujeme presne robiť, ale zase na druhej strane Slovensko nie je národný park celé, takže žijú tu ľudia, sme vysoko osídlená krajina. Čiže ja si myslím, že ak budeme robiť dobre komunikáciu, ak budeme robiť dobre prevenciu, ak budeme chrániť tie biotopy medveďov, tak tie riziká sa zmenšia, ale napriek tomu vždy nejaké riziká tu budú, s tým treba žiť, takisto ako keď si sadneme do auta, vieme, že nejaké riziko je. Ale aby som to teda dopovedal úplne, že vlastne aj ten odstrel medveďov alebo ich usmrtenie je jedným z riešením, ale malo by to byť akoby v komplexe všetkých týchto vecí. Ja si to predstavujem tak, že je nejaký región, treba z národný park s okolitými dedinami a teraz oni vedia, koľko majú medveďov, lebo ich majú dobre sčítaných, vedia, kde vznikajú tie škody, kde medvede chodia do dediny, kde zabili ovce, kde zničili včeliny a teraz vlastne z toho vzniknú tie oblasti konfliktov. A keď vieme, že v tých oblastiach je veľa konfliktov, tak na tých miestach, kde sa pravidelne opakujú tie veci a kde prevencia nefunguje, tak jednoducho by mal byť možný aj ten odstrel alebo usmrtenie jedincov. Ale nemalo by to byť také živelné, ako to bolo kedysi v minulosti, že vlastne to bol len trofejový lov, že kto si kde vedel vybaviť výnimku, tak aj v oblastiach, kde vlastne neboli problémy, tak sa lovili medvede, nelovili sa na miestach, kde vznikajú tie konflikty, ale treba hlboko v dolinách, kde bolo nejaké vnadisko, čakalo sa častokrát, ja neviem, do októbra, kým má medveď dobrú srst a je tučný, aby ten hosť mal čo najväčšiu trofej, lebo za každé kilo boli nejaké eurá toho medvedia, no tak vlastne to bolo absolútne neefektívne. Medvede sa strieľali, ale neriešil sa ten problém. Čiže ak sa má medveď usmrtiť, tak to musí byť len po splnení nejakých podmienok a musí to byť za účelom riešenia toho problému. Nemá to byť ten regulačný alebo nejaký poplatkový lov, ale má to byť lov, ktorý je akoby ochranný, ktorý chráni tých ľudí pred nejakými konfliktami. Štátna ochrana prírody v útorok teda zverejnila štúdiu, podľa ktorej je na Slovensku odhadom maximálne 1275 jedincov medveďa hnedého, pričom teda v roku 2014 preukázali 1256 jedincov. Tak ono vyzerá, že teda evidentne sa počet medveďov, ak veríme tejto štatistike, nezmenil. Tak čo sa teda zmenilo? A zmenilo sa vôbec niečo? No, ja by som bol trošku opatrný ešte vo vzťahu k tejto štúdii, teda nerad to hovorím, ale teda počul som aj nejaké kritické hlasy a rozprával som sa aj s odborníkmi, ktorí posudovali túto štúdiu a majú celkom vážne výhrady voči tej metodike, ako bola použitá. Asi by sme potrebovali naozaj väčší počet vzoriek a mať viac pokryté všetky územia, aby sme naozaj vedeli povedať, aký je počet medveďov na Slovensku. Ja si ale nemyslím, že to samotné číslo je dôležité, pretože máme územia, kde vlastne je tých medveďov pomerne dosť, ale nevznikajú nám konflikty. Čiže tam by som ten počet neriešil, lebo nemyslím si, že niekto vie povedať, koľko medveďov má byť na Slovensku. Že by niekto vypočítal nejaké číslo. To sa jednoducho nedá povedať, koľko medveďov tu má žiť. Čiže máme oblasti, kde môže byť viacej medveďov, nie sú tam konflikty, tak ja by som tých medveďov neriešil, ani by som nezasahoval do tej populácie, ani nie je potrebné robiť preventívne opatrenia, lebo tam problémy nie sú. A potom sú oblasti, kde tých konfliktov je viacej a vlastne tam treba riešiť aj preventívne opatrenia, aj tú komunikáciu s ľuďmi a možno, že aj ten odlov medveďov. Ale to určujúce je množstvo konfliktov a tie lokality, kde konflikty vznikajú a nie počet medveďov. No a teraz vlastne, že čo sa zmenilo? Môj názor je taký, že vlastne my sme zmenili do veľkej miery spôsob využívania krajiny. Ja si pamätám ešte dávnejšie, pred možno 30 rokmi, pri každej dedine to vyzeralo tak, že boli čriedy jalovíc, čriedy kráv, čriedy oviec, aj niekoľko salašov. A vlastne v celom tom katastri sa každej obce sa pohybovalo niekoľko čried dobytka, ktoré sa voľne akoby pásli s tými pastiermi. A boli tam desiatky psov. A oni vlastne každý deň prešli väčšinu toho katastra. Čiže okolo dediny my sme nemali ani jelene, ani diviaky, ako je to teraz. Lebo všetko bolo vlastne tým človekom vytlačené vyššie dohovor. A teraz to poľnohospodárstvo sa zmenilo tak, že tých zvierat je ďaleko menej ako bolo. Nie sú tam tie pastierské psy. Väčšina napríklad kráv je v maštaliach, kde sa krmia kukuricou, ktorá sa pestuje na tých poliach, ale tie kravy už sa neprechádzajú, že nikto nepasie voľne na lúkach, lebo kráva, keď má nadojiť desiatky litrov mlieka, tak ona nemôže chodiť, aby bola takto produktívna. Čiže ten spôsob sa zmenil a teraz tam je to kukuričné pole medzi dedinou a lesom, tak tie medvede z toho lesa prišli do toho kukuričného pola, lebo tam vlastne je absolútny kľud, tam je väčší kľud ako v tom lese. Takže toto sa zmenilo, ale zareagovali na to nielen medvede, ale aj jelene, diviaky a možno, že aj ďalšie zvieratá.
A takže zmenilo sa toto, že tie medvede naozaj sú bližšie a pravdepodobne, ja si myslím, že ich je aj viacej, minimálne v niektorých oblastiach áno. U nás v Tatrách, v Tichej, v Kobrovej doline, kde ich sledujem od 90. rokov, si myslím, že sa nič nezmenilo. Ale v blízkosti niektorých dedín aj regióny, ako sú Poľana, evidentne tých medvedov je tam viacej. Ťažko povedať koľko, pretože my nemáme seriózne číslo v žiadnom bode nula a rovnakú metodiku, ktorou by sme to treba z každých 5 rokov rátali a videli by sme ten trend. Čiže nikto vlastne nemôže seriózne povedať, že či je ten nárast pod 20%, 30%, 50%. Ja si nemyslím, že nejaký veľmi dramatický kvôli tomu, že areál rozšírenia medvedov sa veľmi nezmenil. Tak ako tie medvede žili v 80. rokoch, tak ten prírastok je možno 10% na juhu stredného a západného Slovenska, teda na západnom Slovensku v tých horských oblastiach, kde sa posunul. Na východe Slovenska sa v podstate nezväčšil ten areál. A nezmenilo sa ani to množstvo konfliktov. Máme štatistiky z 80. rokov, to boli stovky oviec, ktoré boli usmrtené medveďmi, stovky včelinov zničené. Boli naozaj relatívne veľké počty aj ľudí napadnutých medveďmi už v 80. rokoch. Čiže to množstvo konfliktov nerastie nejako dramaticky, areál sa dramaticky nezvyšuje. Je zjavné, že tých medveďov je viacej v okolí dedín, ale to je asi celé, čo sa udialo. Treba to nejakým spôsobom riešiť, ale už sme sa o tom bavili, o tých preventívnych opatreniach. Tak možno k tomu prispievame aj my novinári, že vlastne viacej píšeme o každej takejto udalosti a potom človek má pocit, že je toho viac, ale to už je náš novinársky problém, to nie je otázka na vás. Poďme ešte na záver, pán Balaš, tak prakticky. Vy hovoríte, že nie je dôvod na paniku, keď človek stretne medveďa, ale prečo teda sa v nejakej situácii stane, že ten medveď napadne toho človeka? Čo sa tam stane zlé, čomu sa treba vyhýbať? No, tých situácií môže byť viacej takých nebezpečných, ale neviem teraz, ako by som to zoradil, asi úplne najnebezpečnejšia situácia, ktorá sa stáva, je, keď sa strieľa na medvedia. Sú to častokrát napríklad aj spoločné poľovačky, kedy je veľa ľudí, ktorí naháňajú zver, potom sú niekde strelci, je tam medvedica s mláďatami, tie mláďata vylezú na strom, ten kruh sa zužuje, ľudia kričia, strieľa sa, psi štekajú, no tak tá medvedica môže niekoho napadnúť. Lebo veľa tých prípadov sú práve poľovníci. Alebo sa strieľa v noci akoby na diviaka, postrelí sa medveď, potom sa ide dohľadávať a ten medveď je postrelený, môže niekoho napadnúť. Potom môže byť situácie také, kedy napríklad človek, sú ľudia, ktorí chodia zbierať parohy na jar a preliezajú tie lesy krížom, krážom, všade aj tie nedostupné územia. A napríklad medvedice s mláďatami, oni sú v brlohu pomerne dlho. Oni bývajú až do mája v brlohu. A snažia sa tie brlohy nájsť na takých miestach, kde nechodia žiadni ľudia. No ale keď sa niekto tam liepa po tých skalách a zrazu sa dostane do brloha, pozrie sa dnu a je tam medvedica a v tom strmom teréne niekedy je ťažké rýchlo uniknúť. Tá medvedica je v paniku, ona sa bojí. Vlastne ten útok je obranný, ona bráni seba a svoje mláďata. Tak môže niekoho napadnúť. No potom sú to tie situácie. Aj teraz, čo sa stalo, že vlastne medvedica sa postavila na zadné, to nie je žiadny útok, to je úplne štandardná situácia, ona keď niečo počuje, nie je si istá, postaví sa na zadné a vetri, pozera, teraz badá, že je to človek, skočí na všetky štyri utečie. No ale keď niekto začne strieľať, akoby vyplašiť toho medveďa, tak ten medveď skôr zaútočí, pretože on sa bráni, on má pocit, že na ňo strieľajú, že vlastne on je v ohrození života. Čiže môže sa človek zachovať zle v takejto situácii. Dobre, a čo napríklad ten prípad, že teraz išiel bežec, ktorého napadol mladý medveď a bolo to hneď za obcov, tak si skúsme namodelovať takú situáciu, lebo predpokladám, že náš bežný divák asi nie je polovník, ktorý chodí strieľať medvede do lesa, aj keď rozumiem tomu, čo hovoríte. Ale skúsme si namodelovať takú bežnú situáciu, že idem po turistickej ceste ako obyčajný človek a stretnem medveďa. Čo robiť, aby ma nenapadol? Alebo čo urobiť správne v tej situácii? No, ja pokiaľ viem, ak som dobre teda si prečítal tie informácie, tak toto bol práve prípad, kedy bol s obsom ten bežec a bol skoro ráno v lese, kedy tie medvede, oni naozaj ešte, oni sa vždycky cez deň stiahnu do tých území, kde nechodia ľudia a potom ale v noci alebo večer a skoro ráno sa pohybujú v širšom okolí, lebo tú potravu si niekde musia nájsť, takže neviem, tak odporúčal by som ako nechodiť napríklad skoro ráno, večer, napríklad nie s obsom, keď si zabeha tak na takých miestach, kde chodí naozaj veľa ľudí, tak tie medvede sa tomu vyhýbajú. Oni aj keď idú cez ten turistický chodník v Tatrách, oni vedia, že tam je turistický chodník,
idú si po tých strmých úbočiach, prídu na chodník, opatrne tam čakajú, kedy nejde žiadny človek a prejdú cez ten chodník a nesnažia sa na tom chodníku byť. Čiže vyhýbať sa miestam, kde ten človek je naozaj sám a v lokalite, kde tie medvede sú bežné, lebo to už zase ľudia, ktorí žijú v tých regiónoch, kde žijú medvede, tak vedia, že sa tie medvede na nejakých lokalitách vyskytujú, pretože tam vidieť stopy, vidno tam trus medvedov, tie medvede už keď sú niekde bežne, tak by som sa vyhýbal tým trasám takto skoro ráno a neskoro večer. Ako rozoznať, že teda, dajme tomu, stojí v nejakej vzdialenosti odo mňa medveď, a ako rozoznať to, či teda vetrí a sleduje situáciu a utečie, alebo či už naozaj je v štádiu pred útokom a je tam nejaká agresia? Dá sa to nejako rozoznať? Tá agresia, to... Obrana. Vlastne lepšie slovo tak... je asi tá obrana, ale že už je teda v strese pred nejakým obranným útokom, hej? Že či sú nejaké znaky, na základe ktorých človek spozoruje, že už k tomu môže dojsť? Ja vlastne všeobecne, že tak keby som videl toho medvedia, že ide niekde blízko a on ma nevníma, nevidí, tak viem, že nemá záujem byť agresívny. Ako náhle on, ten medveď ma zaregistruje, tak väčšinou utečie, na 90% utečie. Keď neuteká, môžem ja ustúpiť niekde dozadu, odkiaľ som prišiel. A vlastne ten medveď sa ukľudní. On si tam môže naozaj čakať na tie mláďatka, keď je tam nejaká medvedica. A vlastne to už také správanie, kedy ten medveď je nervózny, tak väčšinou sa to prejavuje nejakým fučaním. A medvedica napríklad veľmi často dáva výstražné také signály, lebo väčšinou tie napadnutia sú zrejme medvedice s mláďatami, aj keď sa to niekedy nevie, lebo ten človek nemusel vidieť medvediata, pravdepodobne tam boli, pretože on tak trošku odbočím, ale tie veľké samce my sme veľakrát filmovali tak, že ten medveď príde na 2 metre ku mne, ja ho filmujem a potom len urobím, že nejaký zvuk a medveď utečie preč. Ale ja ho vidím z desiatok metrov, ako postupne ide ku mne, vidím, že je to samec, nemá mláďata, príde úplne blízko, dám nejaký signál, medveď utečie. Ale keď je to medvedica, tak môže reagovať viacej akoby. No a vtedy ona dáva také výhražné, také fúčanie ako keby. To je aj poplašný signál pre tie mláďatá, aj vlastne je to nejaká výstraha pre to nebezpečenstvo, ktoré jej hrozí, aby teda. Takže vtedy je najlepšie odvrátiť pohľad, nepozerať sa na toho medvedia. Keď vidíme, že on vlastne neuteká, fučí, alebo takedy až cvaká, môže cvakať zubami, to som ja v živote nezažil, ale teda vraj to takto funguje, tak vlastne odvrátim pohľad a pomaličky odchádzam preč tým smerom, odkiaľ som prišiel. Toto je vlastne najlepšia vec, ja som to zažil teda viackrát v živote a naozaj je to vidieť, že keď je aj medvedica s úplne maličkými mláďatkami, ktoré ešte nevedia poriadne chodiť, tak ona sa vyslovene ukludní, keď ja sa otočím. Je to úplne v protiklade s tým, že začnem kričať, strieľať, pes začne naháňať medvediatá. Ja sa otočím, tak tá medvedica vie, že ja ju nejdem napadnúť. Lebo sa ani nepozerám na ňu, nepozerám sa na tie mláďatá. Periférne vidím, kde ten medveď je a môžem pomaličky odísť. Ona sa ukľudní a odíde s tými mláďatami preč. Ale hovorím, to je extrémne, už nejaká extrémna situácia. Človek, ktorý v živote nevidel medveďa, tak pravdepodobne sa mu to nestane. Jasné. No, záverečná otázka, pán Baláš, lebo aj z toho, čo vlastne celý rozhovor hovoríte, tak medveď hnedý je teda pomerne nepochopené zviera na Slovensku. Vy ho teda sledujete dlhé roky, tak mám takú pozitívnu, peknú otázku na záver, že čo vás na tých medveďoch tak fascinuje, že ich už toľko rokov sledujete a čo je na nich vlastne to vzácne, to pekné? No, mal by som asi viacej takých odpovedí, ale jedna je, že mne veľmi pripomínajú hlavne tie rodinky medveďov, keď som mal možnosť sledovať ich celé dni alebo niekedy aj viac rokov za sebou a videl som, ako tie mláďatá odrastajú a ako sa osamostatne, ako potom žijú, tak mi to príde veľmi, veľmi podobné akoby človeku, že vlastne keď som sledoval tú matku medvedicu, tak som presne vnímal tie jej obavy z toho, že to, keď to medvedia ide na nejakú skalu, že teraz je to nebezpečné a veľmi aj tie hry medvedia, strašne sa to podobá na deti a myslím si, že tie medvedie sú nám viacej podobné, ako si myslíme. Ale potom sú tie medvedie zaujímavé pre mňa aj z pohľadu toho, že mňa veľa naučili o tom, ako funguje celý ekosystém, pretože tie medvedie sú lepšími znalcami prírody ako prírodovedci. Ja si myslím, že bežný medveď v Tichej doline je lepší botanik ako akýkoľvek botanik na Slovensku. Pozná všetky druhy rastlín, vie, kde rastú, kedy kvitnú, ako chutia, všetko možné o tej prírode. A vlastne, keď človek sa snaží pochopiť tú prírodu,
tak dá sa to aj podľa správania medveďov. Ja som sa veľmi veľa vecí naučil o tom, ako funguje ekosystém Tichej doliny cez medvede. Držme si palce, aby sme teda zvládli aj tie preventívne opatrenia, ktoré by tejto situácii pomohli a hlavne tomu strachu ľudí. Erik Baláš, ochranár, ktorý medvede už roky študuje. Vďaka. Ďakujem pekne a nebojte sa. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.